Čo je to systém varovania verejnosti? Včasné hromadné varovanie verejnosti pred prírodnými katastrofami, teroristickými a vojenskými útokmi a inými katastrofami spôsobenými človekom je jednou zo základných povinností každého moderného štátu. V takýchto situáciách je potrebné zabezpečiť, aby bol zvukovou a niekedy aj vizuálnou výstrahou varovaný čo najväčší počet osôb ohrozenej oblasti. Obstarávanie a prevádzka systémov varovania verejnosti sú v kompetencii špecializovaných vládnych rezortov. V niektorých krajinách je zodpovednosť za varovanie obyvateľov v ohrozenej oblasti v prípade priemyselnej havárie prenesená priamo na priemyselné podniky, pretože ich prevádzka alebo výroba predstavuje environmentálne riziko. Preto sú povinné buď zriadiť alebo prevádzkovať takéto systémy, alebo spolufinancovať zodpovedajúce náklady. Čo je národný varovný systém? Štáty budujú varovné systémy na ochranu obyvateľstva voči tzv. Všeobecnému ohrozeniu. Ide predovšetkým o ohrozenie živelnými pohromami, priemyselnými haváriami a aktuálna situácia vo svete prináša aj ohrozenie teroristickými a vojenskými útokmi. Napriek existencii a využívaniu rôznych foriem doručovania varovnej správy ohrozenému obyvateľstvu, ako sú televízia, rozhlas či mobilné telefóny, varovné systémy postavené na elektronických sirénach s vlastnou komunikačnou infraštruktúrou predstavujú najspoľahlivejší a najúčinnejší spôsob hromadného varovania obyvateľstva na ohrozenom území. Čo je mestský varovný systém? Mestské varovné systémy, podobne ako celoštátne varovné systémy, sú budované proti tzv. Všeobecnému ohrozeniu, ako napríklad povodne, požiare a iné katastrofy. Vzťah medzi celoštátnym a mestskými varovnými systémami upravuje legislatíva konkrétneho štátu. Mestský varovný systém je navrhnutý tak, aby vedenie mesta bolo schopné informovať o prípadných blížiacich sa hrozbách v priebehu niekoľkých sekúnd. Varovný systém je ovládaný z hlavného riadiaceho centra, vybaveného softvérom pre riadiace centrá Vectra, ktorý umožňuje okrem ovládania a monitorovania sirén a komunikačných kanálov aj účinnú podporu procesov, prebiehajúcich na tomto pracovisku po vyhlásení mimoriadnej situácie. Čo je varovný systém pred povodňami? Moderné varovné systémy pred povodňami umožňujú chrániť životy včasným varovaním o vysokorizikových oblastiach, ako sú oblasti okolo riek alebo vodných tokov. Takýto varovný systém je tvorený elektronickými sirénami, vďaka ktorým sa informácia o blížiacom sa nebezpečenstve dostane k obyvateľom okamžite. Sirény sú napojené na centrálny monitorovací systém, napríklad software Vectra, vybavený nainštalovanými senzormi, ktorý automaticky alebo po manuálnej aktivácii vysiela signál o hrozbe. Vstup signálu okamžite aktivuje varovný systém. Čo je varovný systém pre priehrady? Autonómny bezpečnostný systém pre vodné priehrady a hydroelektrárne pozostáva z varovného systému, tvoreného sirénami a riadiacím centrom, vyrozumievacieho systému určeného na zasielanie textových alebo hlasových správ určeným osobám a monitorovacieho systému, ktorého súčasťou sú rôzne druhy snímačov a riadiacich jednotiek. Hlavnou úlohou autonómneho systému pre vodné priehrady je zabezpečiť včasné varovanie a vyrozumenie obyvateľstva. Ak riadiaci systém vyhodnotí signály z monitorovacieho systému ako kritické, okamžite zobrazí údaje na monitore a upozorní obsluhu vyslaním akustického signálu z lokálnej sirény. V prípade, že obsluha do procesu aktívne nezasiahne, po 5 minútach automaticky aktivuje celý varovný systém vybudovaný v ohrozenej oblasti. Čo je varovný systém pred tsunami? Systém včasného varovania a vyrozumenia pred tsunami v sebe spája predpovedný a monitorovací subsystém so senzormi a akustický varovný subsystém elektronických sirén. Systémy včasného varovania a vyrozumenia pri tsunami sú v regiónoch s vysokým rizikom tsunami veľmi populárne, nakoľko dokážu podstatným spôsobom eliminovať straty na ľudských životoch. Čo je varovný systém pred zemetrasením? Varovný systém pre zemetrasenie varuje obyvateľstvo pred očakávaným zemetrasením. Jadro systému tvoria spoľahlivé seizmické senzory, ktoré dokážu zistiť akékoľvek slabé otrasy. Následne už ostáva len pár sekúnd alebo minút, aby ľudia hľadali a našli záchranu, preto musí výstražný tón zaznieť okamžite. Čo je varovný systém pre priemysel? Včasné varovanie a vyrozumenie pre priemysel spĺňa prísne požiadavky na spoľahlivé prevádzkovanie priemyselných závodov v typicky náročných podmienkach. Upozorňovanie pri zvýšenom riziku výbuchu alebo požiaru a informovanie o vzniku mimoriadnej udalosti alebo havárie a postupoch spojených s evakuáciou. K
Kľúčovými sa v súčasnosti stávajú moderné výstražné technológie, ako sú elektronické sirény, vyrozumievacie systémy a iné akustické výstražné systémy. Čo je varovný systém pre ropný a plynárenský priemysel? Riešenie včasného varovania v rafinérii vychádza z výsledkov analýzy typických rizík a ich dopadov. Na ich základe sú varovným akustickým a svetelným signálom pokryté buď len ohrozené pracoviská v areáli rafinérie, ropného vrtu alebo ropných polí, alebo aj územie v ich okolí. Čo je varovný systém pre bane a lomy? Pre zabezpečenie maximálnej bezpečnosti pred každým výbuchom je potrebné informovať ľudí v kameňolome alebo povrchovej bani o následnom výbuchu hlasným akustickým signálom. Ako varovný systém pre bane a lomy je možné použiť integrovanú elektronickú sirénu Screamer a umiestniť ju v strede ozvučovaného areálu. Pre členité, rozťahané areály je vhodné použiť sirénu s väčším výkonom, a to integrovanú samostatnú sirénu Bono alebo elektronickú sirénu Gibbon. Čo je automatizácia hasičských staníc? Automatizácia hasičských staníc je mimoriadne dôležitá, lebo dokáže významne skrátiť kritický interval medzi prijatím hlásenia o mimoriadnej udalosti a výjazdom hasičskej jednotky na miesto zásahu. Automatizáciou nielenže dokážeme skrátiť čas na uskutočnenie všetkých požadovaných činností, ale aj eliminovať možnosť vzniku chýb vplyvom ľudského faktora, čo významne prispieje k úspešnosti samostatného hasičského zásahu. Okrem toho, automatizácia hasičských staníc prinesie ďalšie nové, predtým neexistujúce možnosti, napríklad možnosť ovládať hasičskú stanicu na diaľku z krajského operačného strediska.